Dnes to teda bude o kedy vôbec rozmýšľať o zmene z jednočlennej, z jednoosobovej, alebo ak by som to nazval, firmy na viacčlennú, čiže rozvoj, kedy je to aktuálne. Potom, o čom treba v tejto súvislosti rozmýšľať a najmä na ktoré otázky si treba odpovedať. Nestíhate, hej? Keď toto heslo u vás je, že nestíham, a nie preto, že chodím do barov a na zábavy a za kamarátkou alebo za priateľkou. V začiatkoch je bežné, sa robí 10-12 hodín denne. Otázka je, že akých by ste mohli ešte mať. Ešte na koho by ste to mohli rozšíriť, ten svoj produkt. Či to ešte môžete rozšíriť. Či je tam potenciál ďalších služieb alebo produktov alebo niečoho, čo by bolo o vyššej pridanej hodnote. Guráž, čiže či ste ochotní tomu biznisu venovať hodne námahy, hodne času. Ja som skôr za to, aby ste šli krôčik po krôčiku, generovali v biznise finančné prostriedky a tie vkladali znova do biznisu. Jeden je málo na ťahanie firmy. Takisto aj u vás, to, čo je cenné, to si musíte vy ošetrovať, rozvíjať a držať v rukách a tie ostatné veci môžete dať aj niekde inde robiť. Dneska fakturácia dopredu alebo nejaké zálohy už veľmi nefungujú. Mnoho firiem začalo, bolo 3 roky, potom zistili ľudia, že sa niečo naučili, založili si svoje firmy a mnohé firmy aj na tom zahynuli. Že každá reklamácia je nepríjemná, lebo už ste zinkasovali, mnohokrát ste tie peniažky už aj minuli, ale ako ste schopní dopredu rozmýšľať a ako ste schopní predvídať, ako hrá ten váš súper, ten váš partner, tak potom úspešní ste aj v tom biznise. Prvej chybe, ktorú sme urobili. Mali sme 18 rokov a všetci sme mali veľké ega a povedali sme si, že keď zakladáme SROčku, teda, že nikto z nás nebude viac alebo menej, tak sme to teda rozdelili na 4 rovnaké. Viac makať, zarobiť si na seba, mať ten budget na toho človeka, poviem teraz ako radu, urobte si prieskum trhu. Lebo my sme rok a pol developovali niečo, čo už existovalo. To je ten príbeh, že nerobte niečo, čomu nerozumiete. Pretože my sme ako geekovia chodievali hrávať maximálne tak do sadu Janka Krála a to je tiež taký čaptavý futbal. Ako pokiaľ začnete byť už nejaká autorita v odbore, tak už zrazu nie ste vlezli, ale tí ľudia budú radi, že sa s vami rozprávajú. Nemáte rozbehnutý biznis na Slovensku, tak choďte hneď do zahraničia. Na vybudovanie funkčnej firmy potrebujete 5 rokov a veľmi veľa ľudí vám hovorí, že začínate, že to nevadí, že to bude pomalé. Aj tak v jednom bode, v ktorom sme my teraz, proste budete potrebovať ten sales, budete potrebovať predávať to, ako mať na to človeka. Úloha toho CEO je hlavne v tom, aby posúval ten biznis ďalej, aby ho stále drivoval dopredu. Máme sales človeka, máme nejakého financial, máme management, ale ten CEO nemá nič iné robiť, len rozmýšľať. Keď je to zlé, vás drivuje stále dopredu, aby ste to urobili lepšie.